Žiaci základnej školy v Lučenci nakrútili vlastný film. Ide o horor, v ktorom znetvorené dievča vraždí ľudí. Ten film má viac ako hodinu a žiaci sú s konečným výsledkom spokojní. Pedagógov však trochu šokoval žáner tohto filmu. Tento film vznikal počas 2 rokov a točili ho žiaci zo základnej školy. Najprv sme to začali natáčať prostredníctvom mobilných telefónov. Potom si však tvorcovia povedali, že film bude celovečerný a scény začali nakrúcať digitálnou kamerou. Bola to drina a najťažšie bolo toto. Tá realizácia tých scén, lebo niektoré boli dosť náročné. Herecké obsadenie je pestré, vo filme hrajú žiaci, dospelí a dokonca aj kňaz. Toto dielo sa inšpirovalo známym trhákom Kruh, v ktorom zomierajú ľudia potom, čo si pozrú istú kazetu. No práve to je tá postava, ktorá zabíja. Výtvarná stránka, klobúk dole. Toto znetvorené dievča sa volá Samara, ktorú v žiackom horore stvárnila táto slečna. Tu ju vidíte v akcii. Ak si film pozriete, tak vás určite očaria výkony hercov a takisto dramaturgia celého filmu. S hereckým výkonom a s tým, že decká po škole nakrúcali film a nesedeli kde si v krčme, sú spokojní aj pedagógovia. K samotnému žánru filmu však majú výhrady, no dúfajú, že žiaci to nemyslia až tak vážne. Berú to ako takú zábavnú časť svojho života. Pokiaľ to nemá nejaký charakter, že pornografie alebo nejakých tých sadistických tendencií a nešíria to po internete, tak je to všetko kreatívne. Tvorcovia majú v pláne aj ďalší film. Horor to už ale nebude. Sme mysleli niečo teraz také náučnejšie. Pre televíziu Joj, Števo Bodor.